Čaute, ja som Fokus a vítam vás u napol hororovky a napol adventúry, ktorá sa volá Lucius. Budeme hrať za postavu chlapca, ktorý je posadnutý diablom. Snad sa vám táto séria bude páčiť, ak hej, tak určite ju podporte lajkom, no a ako náhle tu budem vidieť celkom slušný počet lajkov, tak hneď natočím ďalšiu časť. Už som hral jednu misiu, zatiaľ čo som z toho pochopil, budeme vraždiť svojich rodičov. Vytvoríme si novú kapitolu. Jožko, mrkvička. Crate. Ono mi to dalo, Jožko, mrkvička. Okay. Use map if you get lost. Jún 1972. It's time to blow out the candles. Remember to make a wish, honey. That's my boy. Very good. Happy birthday, son. Did you see that, Dad? Man, they grow up fast. I bet you can remember my 6th birthday like it was yesterday. Mary, could you please clean up? Lucius can help you with the dishes. He can stay up later this evening to play with his new toys, but in bed no later than 10. Yes, ma'am. Ježišmaria, jak som sa zlákol toho chlapca. Čo nám ukázal? Jo, Ježiš. Ten má dobré schopnosti, keď vie zatvoriť dvere bez toho, aby sa ich dotkol. A už hráme za postavu Luciusa. A nemôže sa hýbať. Press space. Aha, takže musíme dať medzerník. Hit introduction. Aha, skill. Ukazuje nám to momentálne, že aký skill budeme používať. Ešte sa nemôžem hýbať. Current power level. A už sa môžeme hýbať. Pick up the padlock from the table by pressing mouse 1. Aha, takže máme zobrať tento zámok. Ale ja sa chcem pozrieť, čo tu robí tá upratovačka. Aha, tak ona tu upratuje len v tom mrazaku. Dobre. Takže ju máme zamknúť, čo som pochopil, máme ju zamknúť týmto zámkom. Zatvoríme. Zamkneme. A je tu niečo, čo by sme stlačili, že by ju to zamrazilo? Aha, tak to je svetlo. To bude asi toto vedľa. A jasné, áno. Ježiš, ten chlapec úplne taký poker face. Teta fajči. Wow, tie slow motiony to sú úplne super zábery. No moja s týmto si vôbec nerátala, čo? On je taký zakerný, tento Lucius. Ja byť jeho matku, tak by som ho vytrieskal po zadku. Áno, a teraz sa hrá na neviniatko.
Kámo, fuj, to bolo nechutné. Ty oči červené. Pekné hodiny. Z upratovačky už je nanúk. If I put the pieces together, this all started years back, with the arrival of a new life. Dante Manor was a place filled with darkness, and there were outward ambitions and hidden histories in that house. I tried to help. I should not have become so involved. But how these things unfold when we are thrust on the scene, I can't account for it all. For my part in these events, I waive responsibility. But it's there. It's a mark. A mark I should have noticed. At its source, at the center of it all, was the boy. Lucius, there you are, and here I am, finally, face to Aha, takže toto bude asi náš učeň. okay. Teda, toto bude náš učiteľ, ktorý nás bude učiť tie schopnosti a ako máme zabíjať ľudí. I've come to speak to you about your calling, my boy. Each offering you bring me will make you big and Áno, mighty. takže mi zaplatí školu. It's a simple thing to do, Lucius. You can influence To je your baterka, future, zoberme si become a baterku. master over all. A nabíjačky. A máme tu ešte nejaký zápisník, super. A s týmto sa čo robí? Táto krabička sa nedá zobrať. I have some Aha, tak to len things hra. for your birthday, boy. There Mouse 1. on the desk. Inventár. Teraz by sme mali dať pravdepodobne tie baterky do tej baterky. Ježiš, to dáva takú logiku. Dajte baterky do baterky. Kámo. Nie. Teraz. Jak to tam dám? To bude trošku pre mňa problém. Aha, takže ten zápisník to nám vlastne ukazuje, čo máme spraviť. Alebo že koho sme už zabili. Musím to pozrieť v nadstaveniach. Option. Edit control. Drop. Aha, takže pravým tlačítkom som to mal odkliknúť. Chápem. Takže toto. Aha, už som to tam dal, super. Už to je v tej batérii. Tu je baterka, kde je? Tu. Dobrý Ujo, naučite ma nejaké veci, ako zabiť niekoho. Use cursor to select a name from the notebook. Mary is cleaning the cooler. Tú upratovačku, ktorú sme zabili, tak sa volala Mary a máme to tu hneď v poznámkach. Close. Dobre. And Mouse look, 2. a flashlight. This will help you find your way around at night. Go ahead, pick up your new toys and see how. No však to už som spravil. Už som si dal do svietidla batérie. Čo teraz? Nedá sa ísť preč. Such a bright boy. Mouse 2, baterky. Now, Lucius, you need to do a little something. It is important that you are not caught. In the kitchen, you left the lock on the freezer door. You will need to get Aha, takže teraz musíme ísť za tou upratovačkou. find it. Otherwise, they will discover you. And believe me, you wouldn't want that to happen. Aha, musíme sa ísť pozrieť, čo sa stalo Get the v tej upratovačke. before the adults wake up.
Jo, to čo je, kámo? Celkom dobrý sen sme mali. Aha, shiftom. Šprintujem, OK. A M-kom sa dá mapa. Ježiš, to je úplne pekná mapa. V tom sa dá úplne krásne vyznať. To úplne takéto mapky milujem, lebo potom aspoň viem, že kde mám ísť a úplne sa nestratím v tejto hre. Dobre, takže ideme sa pozrieť na tú upratovačku hneď ako prvé. Jo, som sa skoro zasekol vo dverách. Tak. A po sebe musíme zatvoriť. A to je úplne vtipné. Jak sa ten chlapec pohybuje, pozrite sa na to. Wow. Dobre, zatvoríme po sebe dvere, keby náhodou nás matka sledovala a môže nás potom vyhrešiť. A to bolo úplne nápadné, keby nás badala, že ako sa pohybuje. Nie takýto chlapec proste, len tak po noci, čo by už mal o takýchto hodinách spať. Dobre, skúsime tieto dvere, to nič zamknuté. Takže skúsime ísť sem a dúfam, že tieto dvere budú otvorené. Aha, tak to čo je, kámo? Aha, tak to bude pravdepodobne len nejaký sklad alebo niečo také. No nič, musíme sa ísť pozrieť na tú upratovačku, v akom stave je. Kámo, tá bude určite vypadať ako nanúk. Jež palma, tá sa mi ľúbi, kámo. Takže budeme tu chillovať pri palme, nikto si nás nevšimne. Aha, to je zatvorené, takže musíme ísť sem. Nevadí, pre istotu zatvoríme po sebe dvere. Keby náhodou. Ohníček, tu máme krb. No mne je zima, ty kokos, ja sa idem ohriať pri ohni. Dobre, už som sa ohrial. Fúha, a celkom pekný dom, ty kokos, keď tak na tým pozerám. Ocko musí byť veľmi bohatý. Aha, tak to nič, kámo. Dobre. No nič, musíme ísť teraz nájsť tú upratovačku, kde sa nachádza. Aha, tuto. Tadiaľto. Ježiš, to čo bol? To čo bol jaký bug? Ja som mu videl cez dvere normálne. Kámo, to nechceš. Let's look it. Ja som mu normálne videl cez dvere. A zase som mu videl cez dvere. To čo je za hovadinu, kámo? Pozrieme sa do toho zápisničku, čo máme spraviť. Takže po 20 minútach hľadania som zistil, že mám zobrať nakoniec tento zámok. OK. Notebook. Mary. OK. Close. Oh shit. Telekinesis. Tieto schopnosti nám slúžia na to, aby sme mohli napríklad veci pohybovať. Bez toho, aby sme sa ich dotkli. Detective McGuffin, what do we got here? It looks like a cardiac arrest, sir. The woman collapsed in the walk-in freezer. This was probably caused by the sudden change of temperature. She was in her mid-50s. Typical of women her age. Did you talk with the owner of the house? No, sir. They're waiting for you in the kitchen. How can something like this happen, Detective? Was it a seizure of some kind? We'll look into it, but it looks like a case of misadventure. I'd ask that you stay clear of the kitchen and keep staff away while we clean up. Just relax and focus on getting life back to normal. Thanks, Detective. We'll try our best.
Hi, Gene. Thank goodness you're here. Things are a mess. This could have real negative repercussions in an election year. It's a private matter, and an unfortunate accident. The press will keep out of it. I've seen to that. I could always count on you, Gene. Make yourself at home while I tidy up some papers. Just ring for Alistair if you need anything. Take all the time you need. OK, takže už hráme. Kvečko, pozrieme sa do notebooku. Odkaz pre môjho otca. Aha, už som pochopil tomu. Gene je akoby kamarát môjho otca, pretože môj otec už zomrel. A ten Gene je akoby podnikateľ a strašne mi vadí to, že fajči v kuchyni. A mne strašne býva zle od toho dymu, ako keď fajči v kuchyni. To máš pravdu, Lucius, s týmto s tebou aj ja súhlasím, pretože ja tiež neznášam cigarety a keby tie cigarety vám aspoň niečo dávali, lenže čo? Míňate do toho peniaze a iba vám to škodí zdraviu. Dobre, ideme ho teda zabiť, toho Gina. Takže z toho som pochopil, že ho máme zabiť. Jo, zase som sa zasekol medzi dvere. Dobre, teraz taďal. To čo je? Kámo, tento mi pripomína jak voľakého Íra alebo nejaký Bulhár. Jak GTA 4 úplne. Tiež tam bol taký Bulhár a čo hovoril po anglicky prvýkrát. Jo. Ten šuflík ma odsunul, to čo bolo? Zoberieme knižku, hodíme mu ju do hlavy. Aha, tak nič. Tá knižka iba padla. Nevadí, ideme dole zabiť toho Gina. Urobíme dobrý skutok, lebo... No, tak moc dobrý skutok neurobíme, ale urobíme dobrý skutok kvôli tomu, lebo aspoň nebude dym v našom dome, keďže ho zabijem. Keďže je to fajčiar a mne vadia cigarety. Dobre, ideme za ním. A tu je... Počkať, to musíme ísť nenapadne a hlavne opatrne. Že akože mňa nikto nevidí, hej? Jo, ukážka. Aha, takže teraz mi to ukázalo, že ho mám ísť zabiť. OK. Rozmýšľal som, že ako zabijeme. Pravdepodobne, keď tu má... Aha, tak on už... To je samozrejmosť, už vie, že sme tu. Zoberieme fľašku, skúsime mu to hodiť na hlavu. Ježiš, to čo sa stalo? Ježiš, ja som tú fľašku rozbil. Nedá sa ho nejako zabiť? Nedá sa ho zabiť. Skúsime mu zobrať zápalky. Máme zápalky, jo, zobral som zápalky kvečkom. Ideme to prečítať. Takže, pochopil som z toho, že mám zobrať nejaký skrutkovač a musím pokaziť tú trúbu. Takže skrutkovač pravdepodobne by mohol mať ten opravar, ten Bulhár. Ideme mu ho ukradnúť. To čo je? On robí dve veci naraz, ty kokos. Tomu nechápem, aj keď napríklad niekto šoferuje a popri tom vypráva. Jak je to možné? Jak sa potom môže sústrediť na tú jazdu? Nevadí, zoberieme si ten skrutkovač, tu je. OK, už ho máme, poďme dole. OK. Jo, nevidíš ma. Skoro ma zbadal, kámo. Určite ma videl. Tak, teraz sme mu to pokazili. Again. Match now only for liked. Dobre. Takže sme mu to pokazili, super. Teraz už len odtade to musíme ísť preč. Kde? Poď sem, kámo. Stop creeping around, Lucius. You're making me nervous. Poď do tej kuchyne.
On nechce ísť do kuchyne. Musíme ho tam nejako donútiť, aby tam išiel. Som pokazil tú trúbu. Poď tam. No, hurá, už ide. Konečne, konečne. Jo. Máš tam koláčik. Dal som ti tam koláčik, Ujo. Dal som vám tam koláčik, Ujo. Chodte si ho zobrať. Ja sa skovám takto za stoličku, akože ma nevidí. Ujo, uchylák ma nevidí. Pomaly, opatrne. Áno. Opatrne. Zatvoríme mu dvere. Tak. Ó, ty kokos. To je asi najhoršia smrť toto. Nechcel by som takto zhorieť. Ó, ten Lucius je ešte aký zakerný, ešte sa za ním postavil. A kúka sa na to. Á, máme ďalší skill. No a páni detektívy už vyšetrujú. Kto len tak v našom dome môže zabíjať? What can I say, Mr. Wagner? This is a real unfortunate series of events. Quite uncanny. Gene was my campaign manager, and a friend of the family for many years. I'll be lost without him. I know this must be a difficult time for you, but we really must do an investigation here. I'll need to speak to your handyman about the gas leak. This shouldn't have happened. I had a feeling there was something weird going on in that house. I couldn't quite yet put the pieces together, so I took a step back for a while, let it brew. And after a few weeks, the call came in. Just when things were getting back to normal, there'd been another accident in that godforsaken house. It happened on a rainy day. I think it was Tuesday. The janitor, who was known to be quite the drinker, was fixing a bathroom in the lower west wing. Hello, Lucius. Here we are again. Tu je náš učiteľ. Very well, haven't you? My, you make me proud. But I must teach you some of the more Zasvetíme na ňo baterkou, nech poradne vidíme. you can use. You can train your mind to move objects at your will. Here, let me show you how. Telekinesis 2. Excellent. Aha, môžeme pohybovať vecami bez toho, aby sme sa ich dotkli. Super. Very good. Wow, to je super. Aha, môžeme, že musím dať toto. Musím dať sem. Do tohto boxu, akoby. Už chápem. Do tejto krabice musím dať túto hračku. Musíme to nadvihnúť, opatrne. Oh. Skoro som sa trafil. Aha, takže ono sa mi to doplňa za každým, chápem. Jo, padne to tam. Ale no, do frasa. Tak. To tam nepadlo, to si robíš prdel. Tak, dal som to tam, no vidíš. Bude voľaký vrah zo mňa, že? Coffee cup. Aha, šálku musíme tam dať. Break. Very good. Tu som mal len rozbiť, aha.
Rádio teraz? Tým čo? Now you know what to do. To som len pustil. You must continue with your mission and bring me souls. Takže on je akoby môj učiteľ a on ma učí, ako mám robiť so svojím skillom. OK diváci, tuto by sme to asi aj ukončili, no ak sa vám táto séria páči, tak určite budem rád, ak by ste ho podporili lajkom a prípadne, že by ste ho zdieľali na nejaké sociálne siete, ako napríklad Facebook. A keby náhodou bolo na tomto videu strašne veľa lajkov, tak by ma to akoby hnalo dopredu a určite by som čím najbližšie by som natočil ďalšie pokračovanie. Snad sa dostanete do tejto série, pretože mňa táto hra neskutočne baví a má aj druhú časť. Takže aj druhú časť by sme si teoreticky mohli dať. A to je asi tak všetko. OK, majte sa krásne a čau.